Bez čoho si nevieš predstaviť svoj deň. Bez raňajok. S kým z Fanrádia by si zaspievala duet? Adela a Saifa, Juniora Marcel, C. Explo, D. Vera, E. Aika. Adela a Saifa. Čo ti nesmie chýbať v backstage? Čistá voda. Fakt úplne, že čistá voda a zrkadlo. Zrkadlo. Keďže si častokrát outfity robím priamo v backstage. Ak by si nebola speváčka, čo by si bola? Po A. Profesionálna testerka koláčov, po B. Policajtka, po C. DJka, po D. Inštruktorka tanca. Policajtka. Detektívka, nejaká vyšetrovanie, nejaké brutálne, alebo nejaký utajený agent. To som sa keď som mala asi 16. Uhadni pesničku podľa emojis. Po A, podľa mňa, láska, čo mi dáva krídla. Takže spolu odo mňa. Po B, jazdím ako frajerka aj bez kabrio, ale tam ten chlapec podľa mňa je... Pozerám, že prečo jazdím ako frajerka aj bez kabrio a potom, že prečo tu je ten chlap? OK, takže keď sa vozíme, my tak je to ľudcami, nech sa mi. A Cčko, ja by som dala, že šaty, ale to asi není. Alebo bohyne odo mňa, alebo princezná Arabela by to mohla byť. Ako queen, OK, takže to bude bohyne odo mňa.